Slovenské národné divadlo vo svojej jubilejnej stej sezóne prechádza doslova skúškou ohňom. S príchodom koronavírusu od 9. marca zatvorené brány našej prvej scény. V akom režime funguje divadlo v týchto dňoch? Ako majú postupovať tí z vás, ktorí ste si zakúpili vstupenky na predstavenia? Aj to sa dnes pýtam generálneho riaditeľa Slovenského národného divadla a riaditeľa činohry, pána Petra Kováča. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie. Od 9. marca ste teda zatvorení. Nedá sa mi neopýtať, ale ako sa darí dáme, kostymérke, ktorá získala ako prvá koronavírus? A či to sa týkalo naozaj len jej? Ako sa vám to vôbec podarilo takto ustrážiť? No, viete, no, nevyhnutne som si musel spomenúť na klasickú literatúru, na knihu Alberta Camusa Mor, kde okrem iného píše o tom, že tých epidémií bolo približne toľko, koľko bolo vojen a napriek tomu to ľudstvo vždy zasiahne nepripravené. V nedeľu večer okolo 9:30 mi telefonovali, že naša pani garderobierka má pozitívny nález koronavíru, tak hneď na druhý deň ráno som zvolal štáb civilnej ochrany a rozhodli sme sa okamžite prerušiť skúšky a zatvoriť divadlo ešte predtým, ako sme dostali nariadenie vlády. Od tej chvíle samozrejme sme museli nabehnúť na režim, ktorý nikomu z nás nie je príjemný, pretože naozaj zmysel našej práce je v tom, aby sme večer hrali, aby sme sa stretli s našimi divákmi. Bolo to v období, keď sa nám naozaj veľmi dobre darilo. Mali sme vypredané predstavenia aj v činohre, aj v balete a po dlhšom čase naozaj aj v opere. Takže museli ísť, väčšina pracovníkov samozrejme musela ísť domov. Tí ľudia, ktorí sa stretli s pani garderobierkou, pretože boli na spoločnom zájazde v Bruseli, museli ísť na 14-dňovú karanténu, ale vďaka Bohu u nikoho ďalšieho sa nepotvrdil pozitívny nález koronavíru. Pani garderobierka bola v dosť kritickom stave, musím povedať, ale dobrú správu som dostal, tuším, minulý štvrtok, že už je z najhoršieho vonku a darí sa jej dobre. Nevieme momentálne o nikom ďalšom z našich zamestnancov, ktorý by bol chorý. A momentálne teda pracujeme s rozličnými variantami budúcich scenárov a budúcich postupov, pretože v tej rovnici je veľmi veľa neznámych. No, ja som sa práve chcela opýtať, že v akom režime vlastne pracuje momentálne divadlo, pretože divadlo, je jasné, že herci sú doma, ale divadlo nie sú len herci. Áno, no tak tí ľudia, ktorí jednoducho musia chodiť do práce, tak majú prístup do budovy. Týka sa to raz za čas napríklad ekonomického oddelenia, účtovníčok, riaditeľov, s ktorými sa musím aspoň raz za čas stretnúť, obslužného personálu, energetikov a nie je to veľa ľudí, ktorí teda majú vstup do budovy v tejto chvíli. Umelci sú na tzv. Domácej príprave. Oni skutočne doma aj jednoducho musia pracovať. Napríklad naši tanečníci z baletu každý deň musia mať doma obvyklý, dosť náročný tréning. Bez toho by sa nedostali naspäť do formy len tak ľahko. Hudobníci cvičia na nástrojoch a herci v tejto chvíli sa zapojili do aktivít, ktoré sme pripravili, myslím, že začiatkom minulého týždňa už bežie. Áno, ja som práve chcela povedať, že v podstate my môžeme to aj vidieť a môžeme byť v kontakte, pretože vznikol veľmi pekný projekt Slovenské národné divadlo doma však. Áno. A vlastne, neviem, či aj pri týchto aktivitách, viem, že sa dá cvičiť napríklad s vašimi baleťakmi však. Áno, áno, áno. Oni sa doma nakrútia na mobilné telefóny. Dneska už každý má nejaký smartfón. Všetkým odporúčam, aby to skúsili s nimi. Do istého levelu som to zvládol aj sám, ale len ten úplný úvod, lebo potom je to už naozaj náročný tréning, ale oni robia naozaj taký typ cvičenia, ktorý mladší a pružnejší ľudia do istej míry podľa mňa dokážu zopakovať. Je to veľmi zaujímavé. Naši činoherci čítajú a budú ešte čítať zo svojej obľúbenej literatúry.
Zavesili sme na internet aj niekoľko inscenácií, ktoré z autorskoprávneho hľadiska môžeme šíriť. A na moje prekvapenie je tam za niekoľko dní veľmi veľa kliknutí. Vybrali sme také inscenácie, jednak ktoré môžeme vysielať, jednak také, ktoré sa nejakým spôsobom dotýkajú našich dejín, takže sme to nazvali Maturita z SND. Uh-huh. Je to vždy aj s lektorským úvodom dramaturgičky. Dá sa teda na tom aj pobaviť, aj poučiť. A hudobníci budú... Už od včera to teda beží, volá sa to Malá denná hudba. Uh-huh. Malé kvinteta, kvarteta s tie s jemným edukačným presahom, kde vysvetľujú, ako sa hrá na jednotlivých nástrojoch, aký je rozdiel medzi tubou a fagotom a podobne. Uh-huh. Chystáme samozrejme túto ponuku ďalej rozširovať. A verím, že budeme mať dostatok materiálu, až kým neskončí táto epidémia. Situácia celá však. Čo samozrejme nevieme, kedy to bude. Ja sa na to ešte budem pýtať, čo vlastne s rozbehnutou sezónou. Vy ste hovorili, že bola fakt vynikajúco rozbehnutá. Bolo pred vami niekoľko premiér. Čo bude s týmito premiérami? Chcete ich nasadiť znova v ďalšej sezóne? No, boli sme dosť tesne pred 4 premiérami. V piatok, v ten týždeň, keď sme zavreli divadlo, mala byť premiéra Aidy, ktorá bola vypredaná. 5 predstavení už bolo kompletne predaných. Veľmi sme sa na to tešili. Samozrejme, mienim okamžite, keď budeme môcť dokončiť aj Aidu. A ak teda pravdepodobne počítame s tým, že v septembri otvoríme divadlo, tak hneď v septembri by sme chceli vyštartovať aj s 2 činohernými premiérami. Boli sme tak 3 týždne pred premiérou Holého Kuba, na čo sme sa tiež veľmi tešili. A 2 mimoriadne zaujímavých jednoaktoviek dole v štúdiu Tajovského Hriecha Priceovej Její pastorkyňa. Tento študijný proces už bol 2 razy prerušený, lebo prvý raz to bolo kvôli tej tragickej udalosti v novembri a teraz druhý raz kvôli koronavírusu. Uh-huh. Takže už veľmi ľutujem mladého režisera pána Bachinca, lebo naozaj prechádza veľmi ťažkou skúškou. Uh-huh. A v balete mala byť premiéra Popolušky. Tieto inscenácie sú už z väčšej časti uhradené, takže verím, že budeme vedieť ich dokončiť tak, aby sme v septembri tie 4 premiéry uskutočnili. To ste vlastne v tejto chvíli naznačili, že vy počítate s tým, že sezónu otvoríte až v septembri pravdepodobne však. Považujem to za najpravdepodobnejší scenár. Hovorím, musíme v tejto chvíli uvažovať variantne. Máme scenár v tejto situácii relatívne optimistický teda, a to je ten, že by sme v septembri naozaj divadlo otvorili. Keby sa stal zázrak, tak nevylúčujem ani jún, ale to považujem za minimálne pravdepodobné, tak skôr počítame so septembrom. Ale samozrejme máme aj pesimistickejšie scenáre, pretože ako všetci vieme dneska už, tak táto epidémia nebude mať len zdravotné následky, ale bude mať aj veľmi ťažký dopad na ekonomiku. A postihne to rozhodne teda aj kultúru a rozhodne aj divadlo, takže riaditelia aj dramaturgovia dostali už odo mňa pokyn, aby prehodnocovali naše plány, ktoré sme mali do budúceho roka v tom slova zmysle, že predpokladám, že budeme musieť minimalizovať náklady a maximalizovať tržby. Tá ekonomika sa týka každého z nás, preto mi nedá neopýtať sa práve na už zakúpené vstupenky. Ako reagujú vaši diváci? Dajú sa presunúť, povedzme, tie vstupenky? Alebo ako pracujete s týmito zakúpenými vstupenkami? My sme okamžite informovali na našej webovej stránke našich divákov, že poviem napríklad na rozdiel od leteckých spoločností, my budeme vracať vstupné a všetci, čo si zakúpili vstupenky, môžu to požiadať na mailovej adrese, ktorá je uvedená na našej stránke, je to rezervácia@snd.sk.
Nie sme v tejto chvíli schopní okamžite vracať zakúpené vstupné, pretože sme mali predané vstupenky asi v hodnote 225 000 eur. Čo pri tom, že nemáme teraz žiadne tržby, nie sme okamžite schopní urobiť, ale verím, že do toho septembra by sme to vedeli zvládnuť. Niektorí diváci však reagujú aj na našu ponuku, že zakúpené vstupenky budú platiť neskôr, teda zrejme na jeseň, na tie isté predstavenia, samozrejme v inom termíne, na ktoré boli zakúpené. Takže ponúkame aj možnosť využiť zakúpené vstupenky na nasledujúce predstavenie, ale kedy to presne bude, tak samozrejme v tejto chvíli nikto nevieme. To boli všetky také tie základné informácie. Predsa len na záver by som ešte chcela, aby sme povedali aj našim divákom, že herci, to nie sú len herci, ktorých výsostne poznáme z televíznej obrazovky alebo z divadla, že sú to aj herci na voľnej nohe, ktorí nie sú členmi žiadneho stáleho súboru. A tak, ak by ste ešte rozmýšľali o tom, že chcete niekam venovať svoje 2%, je tu tá príležitosť ešte však. Nahrávam vám v tejto chvíli. Áno, ďakujem pekne. Áno, my máme svoj vlastný fond, teda Činohra, ale v podstate sa to týka celého divadla a informujeme divákov o tom, že kto by chcel, tak by mohol na účet, ktorý je uvedený na našej stránke, poslať tie 2% daní. Veľmi by nám to pomohlo samozrejme v tejto chvíli, pretože to nie sú peniaze určené v tejto chvíli na nejaký luxus, ale naozaj na to, aby sme mohli pripravovať hoci teda aj povedzme menšie premiéry v Modrom salóne alebo dole v štúdiu. Nechceme v žiadnom prípade stratiť kontakt s našimi divákmi, a preto aj v čase zatvorenia divadla robíme to, čo v tejto chvíli robíme a uvažujeme dokonca o ďalších aktivitách, ako by sme mohli ľuďom akoby vliať trošku nádeje a takých vznešenejších myšlienok v tejto ťažkej dobe, pretože ako koronavírus jednoznačne musím označiť za zlo, hej, ale predsa len mám taký pocit, aspoň medzi ľuďmi, s ktorými sa dostávam do kontaktu, že ak mám nejaké pozitívum povedať, tak zdá sa mi, že zrazu trošku vzrástla hodnota tých nehmotných vecí, ktoré sa nedajú kúpiť, nedajú predať, odvážiť, odmerať a tak ďalej. Myslím tu predovšetkým na nejakú ľudskú súdržnosť, spolupatričnosť, solidaritu. Myslím aj na rodinné vzťahy alebo na také veci, ktoré sa naozaj dotýkajú viery, nádeje a lásky, aby som to skrátil. A kultúra je naozaj potrebová pre dušu, takže ja vám veľmi pekne ďakujem za všetky informácie, za to, že ste prišli a dúfam, že to všetko dobre dopadne. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a všetkým prajem hlavne veľa zdravia v tejto dobe. Ďakujeme.